v jednej vládnej agentúre sme ukázali, ako v rámci call centra, čiže centra na podporu, vieme autonómne doručiť výsledky tomu, kto volá, bez zásahu človeka a vieme zredukovať čas jedného incidentu alebo jedného caseu z 30 minút na 5 sekúnd. No a keď máš 300 000 takýchto caseov ročne, tak si to vieš potom spočítať. Dnes mám pred sebou človeka, o ktorom sa ozaj dá povedať, že pochádza zo Slovenska a žije vo svete, žije v San Francisku a je ozaj hviezdou z umelej inteligencie. Je špičkovým manažerom, ktorí vytvárajú a zavádzajú umelú inteligenciu do globálnych firiem po celom svete. Andrej Danko, vítaj. Ahoj Ivonka, som veľmi rád, že tu môžem byť. A ja sa veľmi teším, že si tu, pretože Andrej žije v San Francisku, to znamená, že je to veľká náhoda, že sa nachádza v Bratislave. Som tu len na skok. Na skok a že bol ochotný prísť do nášho štúdia a natočiť so mnou podcast. A je to asi aj tým, že sa poznáme 20 rokov. Sme starí kamaráti, ktorí majú 3 spoločné veci. Kamarátstvo dlhoročné, napriek tomu, že každý žije v inej krajine. Druhú vec, že sme obidvaja v mladých rokoch opustili Slovensko. Ja som odišla do Nemecka za kariérou, Andrej odišiel do Ameriky. A tretia vec je, že dneska z nás spája dokonca umelá inteligencia, čo je neuveriteľné, lebo ja som v tomto biznise nepracovala. Andrej žije s technológiou od začiatku, od svojho štúdia. Ja som žila a pracovala v Nemecku a viedla vydavateľské domy. No a dnes nás prepája ešte aj téma umelej inteligencie, o ktorej sa dnes budeme s Andrejom baviť. A ja ako prvé sa pokúsim Andreja predstaviť, čo všetko do dnešného dňa dokázal, čo pracuje a kde pracoval, pretože to je veľmi dlhé a výnimočné. Andrej pochádza zo Slovenska a po pôsobení v spoločnosti SAP, kde zo Slovenska odchádzal, keď mal začiatkom jeho 30 rokov. Odišiel do Spojených štátov, kde absolvoval prestížny program MBA na MIT Sloan School University. Pre našich poslucháčov, ktorí možno nepoznajú americké univerzity, tak to chcem skrátke predstaviť, že je to Massachusetts University of Technology. Je to univerzita, ktorá je svetovým centrom technológií, umelej inteligencie, vedy a podnikania. A v aktuálnom rebríčku QS World University Ranking 2026 je už 15. rok po sebe univerzitou číslo 1 na svete a práve prvé miesto získala v oblastiach umelej inteligencie, počítačových vied a technológií. Po tom roku, kde Andrej urobil svoje MBA na univerzite MIT, odišiel a pôsobil v startupoch v Palo Alto, v kolísko Silicon Valley, kde sa stretávajú najvýznamnejší technologickí vizionári, vedci, podnikatelia, investori a vznikali inovácie, ktoré zásadne zmenili a stále náš svet menia. Dnes žije Andrej v San Francisku a pôsobí spoločnosti ServiceNow. Je tam viceprezident a generálny manažer pre globálny verejný sektor a regulované odvetvia. Vedie vývoj AI produktov, stratégiu technologickej platformy a ich uvádzanie na svetové trhy. Má 30 rokov skúseností s budovaním AI riešení pre verejnú správu, finančné technológie a zdravotníctvo. Od rýchlo rastúcich startupov až po globálne spoločnosti, ako sú SAP a ServiceNow. To stále ale nie je všetko, pretože Andrej ešte aj porodca prestížnej súťaži na MIT univerzite, v ktorej najlepšie startupové projekty získavajú $100,000. A napriek tomu všetkému, že je za tou veľkou mlákou, chodí aj občas na Slovensko, založil tu, je spoluzakladateľom Kinitu, Campanella Inštitút inteligentných technológií a dokonca pomáha aj dneska pri zavádzaní umelej inteligencii do škôl. Teraz si najprv rýchlo, Andrej, vydýchneme po tom všetkom, lebo to, čo som práve prečítala, tak iní ľudia nestihnú za 10 životov. A začneme teraz ľudsky, poďme na to. Ešte si zabudla povedať, že som sem prišiel na stretnutie po 30 rokoch. Stretávka gymnázia. Z gymnázia, ktorú som mal včera. A povedz mi najprv niečo, neprosím ťa, aby sme to odľahčili. A čo bola téma? Umelá inteligencia. Ale najlepšie bolo to, že som sa mohol stretnúť s ľuďmi, ktorých som veľmi, veľmi dlho nevidel. A tu by som ja premostila na to, že stále sa bavíme o umelej inteligencii a čo ja hovorím, že čo umelá inteligencia nikdy mať nebude
A čo je najkrajšie na ľudí je emocionalita, kamarátstvo. A to umelá inteligencia nikdy nenahradí. Andrej, povedz mi zo Slovenska do Silicon Valley. Ako sa mladý človek zo Slovenska dostane na MIT a do Silicon Valley? Čo ťa k tomu viedlo? Tak ako si povedal, ja som pôsobil na Slovensku dlhé roky a jedna z vecí, ktorá mi tu chýbala, bola možnosť ďalšieho rastu. Hej, Slovensko je krásna krajina, je tu veľa možností, ale predsa ten svet za tou mlákou ponúka o mnoho väčšie možnosti. Takže ja v mladom veku relatívne som sa rozhodol odísť a učiť a rásť po absolvovaní celkom významnej kariéry v SAP a ten drive mi dala aj moja bývalá šéfka, že mal by si ísť a pozrieť sa niekde von. Takže tá chuť učiť sa a ďalej rásť bol ten primárny motivátor. Ďalej ja som chcel ovplyvniť niečo myslím na globálnej úrovni. Hej. To znamená, že chcel som sa dostať do prostredia, presne, ktoré je také inovatívne, kde prichádzajú ľudia z rôznych koncov sveta a spoznávajú sa a vedia spolu niečo vytvoriť, čo vie ovplyvniť v podstate celý svet. A to bola taká moja vízia, dostať sa do takéhoto prostredia. No a v konečnom dôsledku aj môj partner, a teraz už aj manžel, a chcel odísť do zahraničia a chcel sa naučiť anglicky, a takže sme sa spolu vydali už skoro pred 15 rokmi na túto cestu, a kde sme ako študenti prišli do Ameriky po celkom úspešnej kariére tu a začali objavovať iný svet. Tak poďme na to v Silicon Valley. Čím je Silicon Valley vlastne úplne iné? Povedz mi, keď si tam prišiel do MIT, do Silicon Valley, čo ťa najviac tam prekvapilo? Všetci vieme, že Silicon Valley je kolíska technológie, vznikajú tam najväčšie firmy, ktoré kreujú našu budúcnosť. A je to presne, ak si povedal, lebo som ťa takisto tam navštívila, sú tam všetky národnosti v sveta, je tam úplne iná atmosféra. Povedz mi, čím je to iné a prečo ľudia práve vyhľadajú túto časť sveta a neostávajú v Európe? Pár bodov. Silicon Valley je práve zaujímavá tým rôznorodným myslením. Hej? To, že tam stretneš rôznych ľudí z rôznych krajov sveta, ktorí sa prepájajú. Takže myslím si, že to je ten základ. To, že ľudia už prídu tam a musia prekonať rôzne prekážky, včítanie napríklad toho, ako vôbec dostaneš víza, tak je tam tá ochota riskovať tých ľudí, ochota podstúpiť nejaké riziko vyššia, ako keď dostaneš v úvodzovkách, by som povedal, že doma. A tretia vec, ktorá je dôležitá, je veľkosť toho ekosystému. Tým, že tam je veľa firiem, veľa ľudí, ktorí sa snažia robiť startupy, aj veľa väčších úspešných firiem, aj keď je to na jednej strane nevíde možno, lebo nie všetko vidia, vieme, že väčšina tých startupov failne, tak jak sa povie, máš ďalšie možnosti, pretože ten ekosystém je veľký. To je, myslím si, že to sú také 3 základné veci, ktoré odlišujú ten Silicon Valley od niečoho iného. A povedz mi, ty si tam mal jeden startup, nie jeden, ale viacero. A povedz mi, čo si sa práve naučil v startupoch a čím sa odlišujú od veľkých korporátov, v ktorých teraz pracuješ? Čo ti to vlastne dalo? A povedz mi aj ten životný štýl, práca, hodiny práce, akou formou tam práve mladí ľudia žijú v porovnaní v Európe? Tak ako keď začneš podnikať kdekoľvek, či v Silicon Valley alebo na Slovensku, akože si jedna osoba, 2 osoby, možno máš nejakého co-foundera, ja si myslím, že ten základ je ten drive a nejakým spôsobom sa vynájsť. Nemáš okolo seba ľudí, ktorí ti urobia ABC v nejakej funkcii, musíš to všetko robiť sama. A musíš robiť business development, technologický development, čiže tá schopnosť vynájsť sa v každej situácii je kritická. Druhá vec, ktorú by som povedal, že že fungovať na možnosti hraniciach, hej. A to znamená, že sa ťa niekedy opýtajú, no máš referenciu už, no ale nemáš referenciu, tak nejakým spôsobom to musíš uhrať, aby si získala tú prvú zákazku, ten prvý deal, hej. Takže balancovať na tej hranici možností, hej, alebo tak, jak to povedia v angličtine, fake it until you make it, je niečo, čo sa môžeš naučiť len tým, že to robíš. Nenaučíš sa to z nejakej knižky. A mohol by si niečo povedať viacej o tom startupe prvom, ktorý si tam rozbiehal?
My sme rozbierali startup Shortlist, ktorý digitalizoval v podstate headhunting proces. Bol v roku 2014, na to sme získali aj nejakú investíciu. Startup nevyšiel, ale úlohou toho startupu nie je vždycky to, aby to vyšlo, pretože to je cieľ. Úlohou hlavne pre tých ľudí, ktorí sú tam, je, aby sa veľa naučili. Sa naučili tej scrappy mentalite. Tak napriek tomu, že nám ten prvý biznis nevyšiel, a to je tiež otázka toho, ako to pojme, že čo to znamená výsť, nevísť. My sme sa strašne veľa naučili, čo prispelo k tomu, aby som potom mohol pracovať v ďalších firmách, kde to už vyšlo. A presne to je to, čo by mohla byť aj tá message práve pre mladých ľudí dnes, že tá doba sa strašným spôsobom mení, spôsob myslenia, firmy sa menia, prichádza umelá inteligencia a dôležité je presne to nebáť sa a skúsiť a práve naučiť sa na chybách ďalej. Tak. A to je presne to, čo je vo svete práve žiadané. Lebo keď neurobíš žiadnu chybu, ani sa nič si sa nenaučil. V ktorom okamihu kariéry, keď si bol v Silicon Valley, si uvedomil, že umelá inteligencia, ktorú si už aj pracovala, hneď nám o tom povieš, bude nielen ďalšou technológiou, ale úplne novým spôsobom práce? Tak ja som začal, akože umelá inteligencia má rôzne podoby, rôzne modely. My sme začali používať umelú inteligenciu už pred 10 rokmi a myslím si, že boli sme jedni z prvých, ktorí zavádzali umelú inteligenciu a riešenia. Sme postavili také, sa to volalo, že Central Europe Artificial Intelligence, čo bol taký most medzi Silicon Valley a centrálnou Európou. A stavali sme riešenia pre rôzne odvetvia, pre finančníctvo, healthcare. A tam sme si uvedomili, že ak sa zapracuje do procesov a workflowov, umelá inteligencia správnym spôsobom vie to o mnoho zefektívniť a zlepšiť prácu a výstupy tých jednotlivých firiem. Takže už 10 rokov dozadu. A práve, ak spomínaš healthcare, a spomínala si mi to aj vtedy, povedz mi, vy ste vtedy mali systém, že ste robili research a akou formou, povedz nejaký konkrétny príklad, že pri research, napríklad pri medicíne, ste o mnoho rýchlejšie vedeli dostávať výsledky, ktoré by sa bez toho ani nedali. Také dva príklady, poviem jeden z tej medicíny. Založili sme takú firmu, volá sa Health Mode a tam sme sa zaoberali tým, ako digitalizovať klinické štúdie, ako vylepšiť klinické štúdie. Klinické štúdie sú veľmi zložité, musíš zistiť procesy, musíš identifikovať pacientov, ktorí sú vhodní na to, musíš nejakým spôsobom odmerať a tak ďalej a tak ďalej. My sme vymysleli prvé modely, ktoré umožňovali pomocou umelej inteligencie napríklad počítať frekvenciu kašľania. A tým pádom sme boli schopní preukázať, ako vieš zbierať dáta o jednotlivých ľuďoch počas klinickej štúdie a ako reagujú na liečbu. Čiže to je taký jeden príklad. Z finančného sektora my sme zavádzali umelú inteligenciu do bank, kde banky prinášajú nových klientov a potrebujú robiť tzv. KYC, Know Your Customer. A my sme ukázali, ako tá umelá inteligencia môže lepším spôsobom identifikovať rizika, ktoré tí klienti by potenciálne prinášali tej banke a urobiť ten proces efektívnejší, aký bol dovtedy. Takže to sú také dva príklady. Čiže a keď toto zhrnieme, tak prichádzame presne k tej vete, že umelá inteligencia bude slúžiť a slúži vlastne na to, na zrýchlenie, zefektívnenie práce a ešte na zlepšenie hospodárskych výsledkov daných firiem. Môžem to tak zhrnúť? Určite. Zefektívnejšuje, zlepšuje prácu firmy v mnohých odvetviach a ešte dneska množstvo práce, ktorú ľudia robia, je vysoko manuálne. Štatistiky sú niekde 80-85% práce, ktorú robíme, je manuálna. Tam je práve ten priestor na to aplikovať umelú inteligenciu. Presne tu sa bavíme o tej repetitívnej práce, ktorá sa dneska dá nahradiť umelou inteligenciou a v podstate aj o tom, čo my učíme v našom AI Fitku, kde učíme ľudí a firmy pracovať so všetkými toolmi umelej inteligencie, hlavnými ako máme Google, Gemini, Claude, kde ich učíme, ktorý nástroj sa na čo hodí, na aký druh práce sa tento nástroj hodí, kde im tú manuálnu a repetitívnu prácu uľahčí, zrýchli, zefektívni, aby naopak mali čas na dôležité strategické rozhodnutia. Čiže v podstate začalo to už celé pred 10 rokmi, alebo... Tak to už začalo dávnejšie. Dávno, ale
zle som to povedala, pred 10 roky, začalo to už veľmi dávno, ale jak si už ty spomínal, že 10 rokov sa zaoberáš umelou inteligenciou, táto generácia sa začala zaoberať umelou inteligenciou pred 3 rokmi, keď OpenAI laučoval ChatGPT, ale vlastne umelá inteligencia zohráva stále tú istú rolu, že vie nahradiť repetitívnu prácu, vie zrýchliť prácu a hlavne vie zvýšiť obrovský efektivitu výsledkov pre firmy. Tvoj príbeh je fascinujúci nie len tým, že si pri dnešnom búme generatívnej AI, ale ty si vlastne prešiel, lebo tiež si tie 3-10 ročia, ak hovoríme, sa venuješ technológiám. Bol si pri nástupe počítačov, internetu, mobilných technológií, cloudu a dnes umelej inteligencie. A skús mi teraz povedať niečo o vašej firme ServiceNow. Čomu sa táto firma venuje, pretože viem, že jazdíš po celom svete, od Arabských Emirátov cez Washington, Ameriku a zavádzate do obrovských globálnych firiem umelú inteligenciu na zlepšenie, zrýchlenie, zefektívnenie práce. A povedz mi, daj mi nejakých pár príkladov. A ešte k tomu poviem jednu vec, že vieš mi povedať dnes z tvojich skúseností pri zavádzaní umelej inteligencie, koľko to šetrí času a výkonnosť práce? Poviem ti aj konkrétne príklady. Ako to, čo robí ServiceNow, my automatizujeme procesy. My sme začali v IT, kde máš mnoho procesov, ktoré predtým boli manuálne, cez e-maily. My proste automatizujeme procesy v rôznych odvetviach. Začali sme v IT, ale robíme aj ľudské zdroje, robíme nákup, predaj, rôzne iné odvetvia. Hej? A dneska v rámci automatizácie týchto procesov vieme aj s použitím umelej inteligenciu, ktorú zavádzame ako napríklad asistenčnú, čiže môže asistovať ľuďom, alebo autonómnu, že vie vykonávať samotné tieto procesy zadefinované autonómne, čiže automaticky bez zásahu človeka. A máme aj konkrétne výsledky. Napríklad v jednej vládnej agentúre sme ukázali, ako v rámci call centra, čiže centra na podporu, vieme autonómne doručiť výsledky tomu, kto volá, bez zásahu človeka a vieme zredukovať čas jedného incidentu alebo jedného caseu z 30 minút na 5 sekúnd. No a keď máš 300 000 takýchto caseov ročne, tak si to vieš potom spočítať, aká úľava tam je z pohľadu času. Ale to, čo je ešte dôležitejšie, že ten človek, ktorý volá, dostane tú službu alebo ten výstup okamžite a tí ľudia, ktorí predtým boli, dajme tomu na tom telefóne, sa teraz môžu venovať iným činnostiam. Takže zlepšuje sa servis, aj sa zlepšuje efektivita tej vykonanej celej práce. A to je zaujímavé práve, čo hovoríš, pretože teraz je všade na svete obrovská diskusia, čo bude s ľuďmi, čo bude s pracovnou silou. Stratia ľudia prácu tým, že prichádza nová revolúcia umelej inteligencie. A tu práve si povedal jeden príklad, že v podstate je to, ani to nie je ten príklad. To znamená, že ľudia naopak, skráti sa časť aj čakania a zlepší sa služba a naopak ten človek môže vykonávať produktívnejšiu, lepšiu prácu. Ako vidíš tento moment tohoto strachu? Ako by si to definoval? Ako nikto nevie, ako to celé dopadne. Ja som optimista. To aj na to, keď dojdeš do Silicon Valley, musíš byť optimista. A ja si myslím, že umelá inteligencia vytvorí možnosti, o ktorých dneska ani nevieme. A nie je to len o zefektívnení práce alebo znižovania tých nákladov. To je taká prvá vec, na ktorú sa ľudia sústredia, pretože je ľahšie odmerateľná. Ale to, čo je veľmi dôležité, je, ako vieme využiť tú umelú inteligenciu na zlepšenie výskumu, na zvýšenie produktivity práce, na zlepšenie výsledkov firmy. Tak jak sa povie, že máš bottom line, čo sú tie náklady, ale potom aký je ten top line. Hej, že akým spôsobom vieme vylepšiť ten top line. Z pohľadu, poviem príklad, medicíny alebo tej farmy. Ako vieme rýchlejšie priniesť na trh nové liečivá v oblastiach chorôb, ktoré sú možno vzácne a ktoré sme predtým nevedeli urobiť. Ja tam vidím veľký potenciál umelej inteligencie, kde nám môže pomôcť urobiť veci, ktoré samotní ľudia
urobiť nemôžu. My sme prišli s takým sloganom, že ako skombinuješ ľudskú a umelú inteligenciu na dosiahnutie výsledkov, ktoré ani ľudská, ani umelá inteligencia samostatne dosiahnuť nevie. A tam vidím obrovský potenciál, kam to môže ísť. Pravda, že v nejakom dočasnom termíne budeš mať rôzne výkyvy, aj na výkyvy prácu, pretože niektoré joby, ktoré si predtým mala, už nebudú potrebné, pretože šťastie budú automatizované alebo plno bude automatizované. Ľudia sa budú môcť preškoliť. Práve preto je dôležité to, čo robíte vy, aby sa ľudia začali učiť a pracovať s umelou inteligenciou, pochopili možnosti technológie, pochopili aj jej rizika, pochopili aj tie pozitívne veci a vedeli začať robiť ten change management alebo tú zmenu, OK, akým spôsobom môžem ja premyslieť to, čo robím, a aby som sa dostala k lepším výsledkom. No, to je vlastne tiež, možno teda premostiť na naše tréningy, že my učíme ľudí, aby pochopili, čo ktorý nástroj dokáže a aj čo nedokáže, a hlavne, aby nepracovali s jedným chatom, napríklad, že zadajú niečo do klasický chat GPT a čakajú na nejakú odpoveď, ale vedia s ním pracovať, vedia si tvoriť asistentom a hlavne vedia tie nástroje medzi sebou kombinovať a zrazu dostávajú úplne iné výstupy, a keď nastúpiš na tento vlak, tak bude pre teba o mnoho jednoduchšie riešiť potom agentické funkcie, o ktorých sa dneska začíname baviť. To znamená, že je dôležité, aby tú dobu neprespali, pretože môžeme povedať, že tá revolúcia je strašne rýchla a bude aj podmienkou každého zamestnania do budúcna. To znamená, že buď je otázku ďalšiu, ktorú ti položím, bude, že položím ju vtipne, že bude to niekoľko rokov, a poznám tvoju odpoveď na to, bude to niekoľko rokov, že umelá inteligencia bude už absolútnou súčasťou každodennej práce a zamestnania a schopnosť, každý človek bude musieť schopný pracovať s AI. Poviem príklad, že keď prišli počítače, tak ľudia sa tomu tiež bránili a nechceli používať počítač, používať e-maily a používať technológie. Dneska si ťažko viem predstaviť nejakého pracovníka v akomkoľvek zamestnaní. Ja si pamätám, moja mama robila na štatistickom úrade, bola zodpovedná za kalkulácie HDP, hrubého domáceho produktu, pre Slovenskú republiku. A v 1989 sme išli do Viedne kúpiť počítač domov, aby mohla doma robiť v takom tabulkovom nástroji. To bolo ešte pred Excelom, sa to volalo Superkalk. A dlhé hodiny strávila. To je taká paralela, že proste ten svet sa vyvíja, technológie sa vyvíjajú a nie je to len o učení, ale je to aj nadobudnutí nejakej dôvery. Hej? Čo tá technológia vie, čo tá technológia, aké má limitácie. Opäť, že my ľudia nemáme radi zmenu. A bojíme sa, a čo nepoznáme, máme strach. Máme strach a jediný spôsob, akým preklenieš ten strach, je pustiť sa do toho, vyskúšať si to. A treba začať dneska. Ja si myslím, že to nie je, že odpovedať na tvoju otázku, to nie je, že o pár rokov. Dneska je ten čas, kedy každý musí začať pracovať s týmito technológiami, pretože sú naozaj transformatívne. A aby ľudia ostali konkurencieschopní, tak je potrebné, aby vedeli, čo používať, kedy používať a kontinuálne sa vzdelávali, pretože všetky tie nástroje, ktoré si spomenula, no dneska je to toto, zajtra je to toto, nové modely a tak ďalej a tak ďalej. A čím viac tí ľudia budú s tým pracovať, tak tým myslím si, že budú nadobúdať tú dôveru viacej a ľahšie sa im bude potom preklenovať tú nedôveru alebo tú nejakým spôsobom ten neochotu nadobudnúť tieto nové skúsenosti. A to je tiež, mnohí ľudia si myslia, že musia mať nejaké neuveriteľné technologické schopnosti na to, aby používali AI. A úžasné na AI je, že to vôbec nepotrebujú. Že vlastne nemusíš mať žiadne technické vedomosti. Jedinú vec, čo musíš vedieť, je používať počítač na to, aby si vedel pracovať dneska s umelou inteligenciou. A povedz mi, ktoré profesie túto zmenu pocítia ako prvé? Spomínal si ma Andrea Karpaty, ktorý spravil
mapu zamestnaní a povedz mi k tomu, ktoré odvetvia ako prvé pocítia radikálnu zmenu, lebo vieme, že tie zamestnania sa budú meniť. Presne, ak si povedal, nevieme dneska úplne ako, ale sú určité odvetvia, ktoré budú prvé a ktoré pôjdu ďalej. Dôležité je povedať, že sú to odvetvia bielých kolierov, ktoré všetky sa budú meniť a budú využívať umelú inteligenciu, tie workflowy a práce budú mať prejdú nejakou zmenou. A ďalšie bolo to, čo som sa chcela povedať. Začneme najprv o tejto mape. Môžete to dohľadať na internete. Andrej Karpatý vytvoril takú mapu, kde v podstate tá mapa identifikuje, ktoré profesie ako veľmi budú ovplyvnené umelou inteligenciou. A tak, ako si povedala, všetky profesie, ktoré pracujú s informáciami, alebo tá znalostná ekonomika, by som povedal, tá generatívna umelá inteligencia alebo tie veľké jazykové modely sú perfektné práve na spracovanie akejkoľvek informácie, akejkoľvek kvalitatívnej informácie alebo takzvané knowledge. Hej. A zaujímavé je, jedna z nich sú práve, že programovanie, hej, lebo programovací jazyk je len nejaký jazyk. A tým pádom, že tie veľké jazykové modely sú veľmi dobré v tokenizácii alebo generovaní jazyka, tak prvá vec, ktorá je ovplyvnená najviac, sú vlastne tie programátorské profesie. A nemyslím si, že zase je tam nejaký čas teraz toho, sme v nejakom časově na tom trhu, kde bolo, že už nepotrebujeme toľko programátorov, ale práve opak je podľa mňa pravdou, že už dlho, asi 10 ročí je taký koncept, že citizen development. Ako ľudia, ktorí nie sú tí IT špecialisti, by mohli vyrábať aplikácie. A všeliko, ako sme sa to snažili urobiť, ale myslím si, že práve teraz je tá možnosť, pretože už nepotrebuješ, ako si povedala, byť vysoko špecializovaný IT pracovník, poznať programovacie jazyky, už vieš svojou prirodzenou rečou povedať tomu počítaču, čo by si chcela, a ten počítač to vie urobiť. Však to je fantastické. To je, by som povedal, že demokratizácia, aby tá technológia bola prístupná mnohým ľuďom, nie len tí, ktorí sú špičkovo vyškolení. Hej? Takže späť k tvojej otázke, ako všetky profesie, právnici napríklad, hej, a super je, teraz už potrebuješ nejaký konštrukt nejakej zmluvy, no to AI ti to vie nejakým spôsobom urýchliť. Znamená to, že nebudeme potrebovať mať právnikov? Budeme, ale tí právnici sa musia naučiť, ako pracovať s tou AI a musia, tak ako každá iná firma, začať sa orientovať, akým spôsobom napríklad zlepším ten servis tým svojim zákazníkom. Hej? No predtým možno to trvalo, ja neviem, týždeň urobiť nejaký draft zmluvy, teraz ti to možno bude trvať pol dňa. Bude nejaké zamestnanie, ktoré to neovplyvní? Tuto chcem prejsť na také, ako hovorí Elon Musk, že za pár rokov bude to optional vôbec pracovať a že budeme mať viacej robotov pomaly, ktorí tu budú pomehovať ako ľudí. To znamená práce ručné, handwerk? Či bude to nejaké... 80% vecí sa deje vo fyzickom svete. Hej? Čiže tých 20% sa deje v tom, by som povedal, informatickom virtuálnom svete, kde teraz tá umelá inteligencia a tým, že nepotrebuješ interagovať s tým fyzickým svetom, nastupuje obrovskou rýchlosťou. Ale ona príde aj do toho fyzického sveta. Už sú dneska firmy, ktoré budujú modely umelej inteligencie pre roboty na to, aby vedeli rozpoznať fyzický priestor a tak ďalej. Takže je len otázka času, kedy to príde aj do toho fyzického sveta. Ale myslím si, že tak, ako bol nástup napríklad tých samoriadiacich aut. Hej. Mali sme to už mať pred 10 rokmi, bolo to trošku pomalšie, no ale tak dneska už keď prídeš do San Francisca, vidíš tam všetky tie taxiky, jazdia bez šoférov a to je už preklenutie tej umelej inteligencie z toho virtuálneho do toho fyzického sveta a bude toho viac a viac. Takže myslím si, že o pár rokov uvidíme ten nástup aj do toho fyzického sveta. Elektrikár, maliar. To sú profesie, ktoré nemyslím si, že opäť odídu elektrika, maliara. Zaujímavé, že čo taký ten robot dokáže vlastne manuálne opraviť a spraviť. Fantastické veci roboty dneska dokážu.
je otázka, či tam bude ten return on investment, že či chceš, aby to robil niečo robot versus aby to robil človek. Ja si myslím, že skôr v tých profesiách nastane nejaký asistenčný. Už dneska aj ten elektrikár Mariár, keď potrebuje si naštudovať nejakú špecifikáciu a tak ďalej, už robí tiež s umelou inteligenciou. Nie je to ešte preklenutie do toho fyzického sveta, ale už aj oni používajú umelú inteligenciu. Takže teraz ja sa strieľam často s otázkami, rodičia sa ma pýtajú, čo by mali dneska deti študovať? Čo je zamestnanie budúcnosti? Príchodom umelej inteligencie. Odpoviem na to trošku inakšie z pohľadu toho, že ktoré ľudské schopnosti sú možno ťažko nahraditeľné tou umelou inteligenciou. Emócia. Tak, jak môj otec povedal, keď sme sa rozprávali, cit. Hej, vkus, motivácia, práca s ľuďmi, budovanie tímov, riadenie zmien, ten change management, hej, to ako namotivovať ľudí, aby prešli a používali nejakú novú technológiu, zmena procesov. To sú všetko veci, kde umelá inteligencia nejakým spôsobom môže pomôcť, ale to sú, by som povedal, atribúty ľudí, ľudského charakteru, ktoré ťažko nejakým spôsobom nahradiť. Ani je otázka, že aj prečo by si to chcela nahradiť. Hej? Aj preto ja som prišiel teraz na Slovensko po 30 rokoch, stretávka zo strednej školy, tá interakcia s tými ľuďmi, to je proste nenahraditeľné. Nebudeš sedieť niekde v nejakej kopke a tam... Vo virtuálnom svete na počítači. Áno. Myslím si, že sme si to zažili tým covidom a kde každý bol izolovaný a sme zistili, aké je to hrozné. Hrôzostrašné. Čiže ja si myslím, že keď to pojmeme tým správnym spôsobom, ako môže ľudstvu pomôcť tá umelá inteligencia akcelerovať a doplniť tie schopnosti, a amplifikovať tie schopnosti, ktoré ľudia majú, to je tá správna cesta. Takže čo študovať? Študovať čokoľvek, čo nejakým spôsobom prehlbuje tieto ľudské charakteristiky a vie doplniť tú umelú inteligenciu, alebo tá umelá inteligencia vie doplniť teba v tom, čo vie ona robiť lepšie. Povedz mi, ako je na toto napríklad pripravená Amerika, lebo tie zmeny sú radikálne, vieme. Ide to strašnou rýchlosťou a samozrejme nemáme tu obidva čarovnú guľu, ak to skončí, ak to bude, to vieme. Ale ako je na to pripravená Amerika na tieto zmeny, čo sa týka vzdelávania, čo sa týka školenia, ako jednotlivé firmy na to reagujú, pretože áno, mení sa všetko. Ako je na to pripravená Amerika? S porovnaním so Slovenskom, viem, že tu trošku na Slovensku takisto máš nejaké stretnutia a kontakty. Aký tu vidíš? Vieš čo, myslím si, že každá krajina sa snaží nejakým spôsobom definovať teraz tú stratégiu, ako to robiť. Nemyslím si, že Amerika ako celoplošne je pripravenejšia ako nejaké iné krajiny. Pretože máš tie centra ako Silicon Valley University a tak ďalej, kde sa tieto technológie vyvíjajú, ale celoplošne tá štartovacia čiara, by som povedal, tých krajín je pomerne rovnaká. A je to spôsobené tým, že na to, aby tá umelá inteligencia fungovala, potrebuješ mať cloud a tak ďalej a prístupnosť cloudu a tak ďalej vo všetkých krajinách včítane Slovensku je viac menej rovnaká. Čo je, myslím si, že obrovské pozitívum, pretože každý je viac menej na tej istej startovacej čiare. Pamätáš si, keď filmy sa robili a teraz si musela čakať 3 mesiace, dokým ten film niekde z Hollywoodu došiel, dokým poslali. No tak teraz launchuješ film a máš ho všade, hej. Každý má tú istú štartovacú čáru. Hej, takže to je podľa mňa veľmi pozitívne aj pre Slovensko, že netreba čakať na nejakú Ameriku alebo na niekoho iného, ale všetci môžu začať teraz a začať rozmýšľať nad tým, akým spôsobom zapojiť tú umelú inteligenciu do tých procesov vzdelávania a tak ďalej, aby sa to stalo konkurenčnou výhodou tej krajiny a tých ľudí. Tu jedinú nevýhodu nie len Slovenska, ale Európy vidím v tom, že vlastne Google, Gemini, Anthropic, Claude, OpenAI, ChatGPT vlastne
nástroj umelej inteligencii Európa nemá žiadne vlastné, sú len v Amerike alebo v Číne, DeepSeek, Kiwi a tak ďalej. Čiže toto je, myslím, jediná taká možno nevýhoda toho, že tá doba technológií, digitalizácie, umelej inteligencie, musím hovoriť aj príklad z Nemecka, kde sa to veľmi spomína, že predsa len Európa trošku tam tú dobu zaspala, ale má obrovskú možnosť teraz, áno, tieto technológie začať zavádzať, implikovať do práce a jednoducho ísť s dobou a posúvať sa ďalej. Musí aj, zareagujem na to, ako Európa je známa rôznymi compliance a reguláciami a tak ďalej. Musí sa aj Európa trošku zobudiť a nebáť sa, začať inovovať. Sú tu super špičkové, inovatívne firmy a nie je to len v Amerike, ale musí aj tá krajina, tá Európska únia to nejakým spôsobom podporiť. Nie len regulovať a báť sa, ale... AI Act, ktorý my, áno, máme v Európskej únii. Ale celé to začína vzdelaním. Čiže opäť sa vrátim k tomu, to, čo robíte vy, je super dôležité, pretože bez toho vzdelania, pochopenia tých technológií, pochopenia ich potenciálu limitácií sa nenabudne tá dôvera. Takže to je super dôležité. A musím povedať, vlastne u nás našimi tréningami prišlo strašne veľa firiem, rozličných zamestnaní a jak hovoríme od kamerársa klieštík až po banky a médiá. A v podstate všetci boli veľmi prekvapení a nadšení z toho, že tá umelá inteligencia nie je to žiadna atomová fyzika. Aj ľudia, ktorí neboli vôbec technicky zdatní, tým, že to robíme v malých skupinách, u nás to nie je tréning o tom, že niekto počúva a pozerá sa na obrazovke, že niekto behá myšou, ale je to, že si to okamžite skúšajú na vlastných príkladoch. Máme vždycky 2 trénerov a naučili sa kombinovať, pracovať s týmito nástrojmi, naučili sa aj, ktorý jednotlivý nástroj pre ich dennú agentu je dôležité, ako ho vedia používať a ako ich vedia medzi sebou kombinovať a naopak vychádza z veľmi pozitívny, práve že s pozitívnym emóciou, že dokonca ich to, nielen, že im to zrýchli prácu, ale dokonca vedia urobiť veci, ktoré by ani sami urobiť nevedeli. Čiže ja to vidím tiež takisto absolútne optimisticky a pozitívne. To je super. A ešte dodám k tomu jednu vec, sa trošku spomenula, ľudia pracujú s tými nástrojmi. Veľmi dôležité v tých firmách, keď my zavádzame umelú inteligenciu, je odlíšiť, čo je výstup a čo je výsledok. Hej, a aj teraz sa diskutuje to, že tak ľudia robia s umelou inteligenciou, pália veľa tých tokenov, hej, platia za to a má to nejaký výsledok. Čiže v rámci toho riadenia zmien je si treba veľmi dôležité povedať v týchto firmách, že čo vlastne chcem zlepšiť. A ešte nie, že umelou inteligenciou, ale aký problém vlastne riešim. Mám problém v tom, že mám vysoké náklady, alebo mám problém v tom, že potrebujem nájsť nový odbyt, hej, alebo musím zlepšiť služby zákazníkom. Hej. Čiže treba sa na to pozrieť v kontexte toho výsledku a potom spätne pracovať na tom, OK, takže ako môžem zapojiť tú umelú inteligenciu, tie nástroje na to, aby som sa k nejakému tomu výsledku dotiahla a toto nejakým spôsobom odmerať. A toto, čo som pomenoval, to nie je žiaden rocket science a to nemá ani s umelou inteligenciou nič spoločné. Je to starý dobrý change management a optimalizácia, ale teraz s tými technológiami si myslím, že vieme to dosiahnuť a urobiť o kus lepšie, ako sme to možno vedeli urobiť dovtedy. Takže treba veľmi rozlišiť výsledok alebo ten output versus outcome. A tam je práve rola aj tých manažérov, ktorí musia byť vytrénovaní na tú, aby vedeli aj pochopiť, čo tá technológia dokáže na ovplyvnení toho výsledku. To presne, čo aj my robíme napríklad vo firmách, že najprv ideme do firmy, stretneme sa s HR oddelením a s manažmentom firmy, pozrieme si najprv, čo sú vaše procesy, čo sú vaše problémy, ktoré musíte si najprv zadefinovať a podľa toho až nastavujeme, ktoré nástroje, pre ktoré oddelenia a aké workflowy budeme učiť presne tieto veci. Dokonca spomenieme to, že v Nemecku existuje, je to veľmi zaujímavé, existuje tzv. KI manager, že AI manager, preložené do anglicko-slovenčiny, kde už štát platí, si predstav, že je to tak gefragt, že nemajú tam týchto ľudí, takže štát platí 2 mesiace 70% platu ľuďom, ktorí sú ochotní sa prihlásiť
stojí to nejakých 10 000 eur, čo štát platí a plus ešte platí 70% platu, pretože potrebujú práve vo firmách ľudí, ktorí tomu AI rozumejú, tomuto AI managementu a nie sú, aby vedeli správne zavádzať a efektívne zavádzať umelú inteligenciu do firiem. Čiže to je presne to, čo je nevyhnutné a v Nemecku majú už aj takéto programy. Dobre, nakoniec sa ťa, Andrej, chcem opýtať. Otázka, odpoveď. AI nástroj, bez ktorého by si už nechcel pracovať. Claude. Povedz mi, čo s ním robíš najradšej. Ja mám rád Claude projekty, hej, hlavne z pohľadu rýchleho draftovania biznis plánov, kolaborácie s ľuďmi. Je to úžasný nástroj, ktorý umožní naloadovať to rôznymi dátami, podkladmi a potom na nich iterovať. Predtým si potrebovala, desiatky hodín, možno aj týždňov. Teraz vieš veľmi rýchlo vyiterovať napríklad business plán, go-to-market plán a potom stráviť viacej času s kolegami nad tým, porozmýšľať o tom, aký je ten plán, ako ho uviesť do života a tak ďalej. Takže Claude projekty. A pre našich poslucháčov tú istú funkciu má ChatGPT projekt, ale musia sa naučiť pracovať s projektami. Najviac preceňovaná schopnosť umelej inteligencie. Ja by som povedal jej taká presvedčivosť odpovedí. Hej, tie vysokojazykové modely sú natrénované na korpusoch internetu a tak ďalej a je už ukázané, prekázané, že a hlavne tieto chatové nástroje ti dajú tie odpovede, ktoré tak chceš. Čiže tá presvedčivosť tých odpovedí je neviem, či to je preceňovaná schopnosť, ale treba si na to dať pozor. Pretože ten model je len generatívne, je to nejaká pravdepodobnosť vstupu a výstupu. No a vždycky, keď je malá pravdepodobnosť, nejaký výstup tam je, ale ten výstup môže byť úplná hovadina. Čiže halucinovanie. My tomu hovoríme halucinácie, presne hovoríš ty, ale my hovoríme aj také, že aké zadanie, taký výstup, to znamená, treba sa aj naučiť správne promptovať, dávať správne zadania a tým potom človek redukuje tú malú možnosť halucinácie daného nástroja umelej inteligencie. Ktorú profesiu AI zmení skôr, než si ľudia myslia? Dobrá otázka. Ja si myslím, že medicínu a doktorov, hej, keď si zoberieš takú diagnostiku, čo je diagnostika, hej, máš v podstate kopec inputov nejakých dát a teraz sa musíš rozhodnúť s nejakou pravdepodobnosťou, čo to vlastne je, hej, akú máš tú chorobu, alebo keď máš nejaké príznaky. A myslím si, že tam je obrovský potenciál zlepšiť tú diagnostiku. Už dneska sú nejaké štatistiky, ktoré hovoria, že pokiaľ máš tie správne vstupy do tej umelej inteligencie, že tá presnosť toho diagnostického alebo presnosť tej diagnózy je vyššia s porovnaním s tým, ako ti vie dať ten ľudský doktor. A prečo je to tak? Pretože tá umelá inteligencia vie spracovať také množstvo údajov, ktoré človek v tej hlave nevie spracovať. Čiže vrátim sa k tomu späť, že tá kombinácia tej umelej inteligencie a ľudskej inteligencie, hlavne v medicíne, môže byť fantasticky prospešná. A to už nehovorím teraz o tom, že ako znížiť nejakú administráciu tých doktorov, ktorí musia písať správy a tak ďalej. To je ten cost, hej. To je super, no kto to chce písať všetky tie správy, keď to vieš urobiť. Hej, ale to, akým spôsobom tí doktori by mohli pracovať s umelou inteligenciou na to, aby my sme sa všetci mali lepšie, je si myslím, že obrovský potenciál. Ja sa na toto strašne teším, pretože čo sa týka medicíny, tak predpokladajú mnohí, že budeme vedieť aj liečiť choroby dneska neliečiteľné, čo sa týka vývoja. A čo sa týka administratívy, máme u nás takisto doktorov, že je to o mnoho lepšie, že keď používajú umelú inteligenciu, nestrácajú čas tým, ale venú sa pacientomu tomu najdôležitejšiemu, čo je. Takže toto máme. Dobre, ktorá ľudská schopnosť bude mať vďaka AI ešte väčšiu hodnotu? Tak už sme to trošku hovorili. Myslím, že tá emócia, schopnosť motivovať ľudí, ten cit. Áno. Čo by si umelej inteligencie nikdy úplne nezveril? Tak všetci asi videli film Terminátor. Takže autonómnosť boja, ponechanie umelej inteligencie robiť rozhodnutia, že ktorý ľudský život nechať a ktorý nie, to si myslím, že
je za hranicou a to je práve, kde podľa mňa nejaké tie národy by mali prísť spolu a dokopy a na úrovni OSN nejakým spôsobom toto riešiť. Jedna AI zručnosť, ktorú by sa mal naučiť každý manažér. Spomínal som už ten change management alebo to riadenie zmen, čiže praktická schopnosť tých manažerov, ako zaviesť AI do procesu v rámci svojho oddelenia a demonštrovať konkrétny pozitívny, by som povedal, materiálny výsledok alebo ten return on investment, pretože to niečo stojí. Čiže akým spôsobom odmerať, ako niečo robíme dneska, ako to budeme robiť v budúcnosti s pomocou umelej inteligencie a demonštrovať to, že to má pozitívny výsledok. A jedna rada človeku, ktorý stále čaká, kedy bude správny čas začať AI. Teraz. Super, Andrej. Ďakujem ti, že teda jedna sa strašne teším, že sme sa znovu stretli, lebo videli sme sa naposledy v Mníchove pred týždňom, kde vlastne ste zavádzate v Bavorsku, môžem prezradiť, umelú inteligenciu do zdravotného systému. Áno, tam sa stretli, lebo sme sa naposledy videli pred rokom a pol v San Francisku. A je to úžasné, tak jak sme sa bavili teraz o umelej inteligencii, pre mňa je najdôležitejšie aj v mojom ročníku, že ja som veľký fan umelej inteligencie, teším sa na ňu, ale nikdy nenahradí pre mňa emóciu a kamarátstvo a čo vidíme na nás, je to o mnoho krajšie, keď sa vidíme, alebo spolu telefonujeme, alebo facetimujeme a strávime spolu čas. Čiže môžeme zhrnúť, že umelá inteligencia nestáva sa, je nevyhnutnosťou už dneska pre každého manažera. Ovplyvňuje to a bude to ovplyvňovať akúkoľvek prácu. Je to jedno v akom odvetvi alebo na akej pozície sa nachádzate. Netreba sa toho báť, treba to vidieť ako obrovskú šancu, ktorá nám zrýchli, zľahčí prácu a budeme sa môcť venovať veciam, ktoré nás budú o mnoho viacej baviť, ktoré sú kreatívnejšie, budeme mať časť na iné veci. A jak sme si povedali, v tej medicíne bude to úžasné, lebo ja verím tomu, že ľudia budú mať o mnoho vyššiu kvalitu života, čo sa týka medicíny. Lebo povedzme si, nikto nechceme byť chorý a neskasuje mnoho chorôb, ktoré nikto z nás nechce mať. Čiže bude mať tady obrovský pozitívny efekt. Dôležité je teda na vládach, to zostáva, aby samozrejme, že každý vynález má aj negatívnu stránku mince. Ja verím, že táto v tomto prípade, že to správne rozhodnú a nastavia. Takže pre vás všetkých, čo ste nás počúvali a vás táto diskusia zaujala o umelej inteligencii, tak choďte na našu webovú stránku AI Fitko, pozrite si, aké kurzy ponúkame a aké máte záujem. Budeme sa tešiť, keď sa prihlásite a prídete ku nám. Andrejko, ešte raz ďakujem. Teším sa na nie na naše ďalšie podcasty, ale naše ďalšie osobné stretnutia a naše kamarátstvo. A som veľmi rada, že som ťa u nás mala. Ďakujem, Ivonka, že si ma tu mala. Bolo to super. Dúfam, že trošku vieme zväčšiť osvetu v rámci umelej inteligencie aj tu na Slovensku. A tomu sa veľmi tešíme, poviem to strašne dôležité, pretože obidvaja sme zo Slovenska, žijeme v zahraničí a žijem trošku viacej na Slovensku a ja Slovensku mám strašne rada a veľmi chcem, aby Slovensku sa darilo, aby nezaspalo dobu. Myslím si, že to my všetci. Ďakujem. Ďakujem.